Vážené poslankyne, vážení poslanci, otváram tretie zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Snine. Srdečne vás všetkých vítam. Ďakujem pekne, že ste prišli. Je to naozaj veľmi hektické, pretože schádzame sa opäť po 2 dňoch s dnešným bodom programu, ktorý sme v podstate otvorili a začali pred včerom schválením uznesenia, napriek tomu teda, že sa nám to mnohým páči, nepáči, ale sme teda jednoducho pre zabezpečenie chodu mesta museli pristúpiť na požiadavky našej protistrany a prijať splátkový kalendár so všetkými teda náležitosťami a dôsledkami. Toto dnešné zastupiteľstvo, tak ako sme sa dohodli teda, že sa dnes stretneme, aby sme teda mohli pokračovať v tých 2 bodoch, ktoré máte na stole. Podľa prezentácie je nás nadpolovičná väčšina, môžeme teda byť uznášania schopní. Má niekto návrhy iné k programu, ktorý ste obdržali? Pán doktor Aľušík. Aby bol doplnený bod programu o interpelácii poslancov, čiže 4. bod interpelácia poslancov a 5. záver. Ešte sú ďalšie návrhy? Ak nie, hlasujeme skôr o návrhu, ktorý predniesol pán doktor Aľušík, ale skorej, či nám to funguje všetko? Takže prosím. Môžeme? Takže počkáme teda? Dobre. Áno? Čiže môžeme takto? Tak to spočítajte. Môžeme teda? Čiže hlasujeme o doplnení programu od pána doktora Aľušíka. Kto je za? Áno, ďakujem pekne. Čiže hlasujeme za celý program aj s týmto doplnkom. Kto je za? Ďakujem. Do návrhovej komisie doporučujem zvoliť pani poslankyňu magistru Rehákovú, pána magistra Hasina, pána Petra Vološina. Iné návrhy? Sú iné návrhy? Ak nie, hlasujeme za tento návrh. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice prosím návrhovú komisiu, aby zaujala miesto. Za overovateľov zapisnice navrhujem pani inžinierku Galandovú, pani magistru Todákovú, zapisovateľka pani Monika Paľovčíková. Takže nech sa páči. K bodu číslo 2, návrh 4. zmeny rozpočtu na rok 2014. Treba uviesť materiál, všetko by malo byť jasné. Nech sa páči pani Galandová. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Ja by som sa najskôr chcela spýtať, lebo toto je riadne či mimoriadne zastupiteľstvo? Čo by menilo teda na skutočnostiach, pretože... Pretože sme sa na ňom dohodli teda kvôli situácii na tom ostatnom stretnutí predvčerom. Áno, ale ja len chcem potom poprosiť aj pri tom ďalšom avizovanom, ktoré by malo byť niekedy v januári, áno, aby
keď už to bude tiež o mimoriadnej situácii, ale riadne, tak dodržiavať rokovací poriadok v súvislosti s tými. Jasne, samozrejme. Lebo je to náročné v tomto čase sa vždy prúžne zariadzovať 2 dní. To je jasné. Po 2 dňoch. Áno. Dneska vieme teda, že je to kvôli situácii. To januárové nehovoríme teda, kedy presne má byť, pretože určite po všetkých sviatkoch. Určite by malo byť také, teda, aby sme sa dostali do normálneho fungovania, to znamená už aj s komisiami a so všetkým teda, tak, aby sme so schválením komisí, tak to myslím, áno, tak, aby sme mohli začať normálne teda celý proces. Áno? Nech sa páči, jasne. Odhlásili, takže chcem ešte 2 veci sa spýtať. Keď sme sa bavili ešte na začiatku toho prerušeného zastupiteľstva v súvislosti s tými súdnymi spormi a s tým návrhom finančného vysporiadania, bolo nám povedané, pani Prenoská nám potvrdila, že vlastne to finančné vysporiadanie tých vlastne tej istiny aj úrokov, hlavne teda úrokov v tých ďalších rokoch bude predmetom dohody pri zmenách rozpočtu. Ja sa preto chcem spýtať, či to, čo je uvádzané v dôvodovej správe, alebo ako tomu mám rozumieť, keď je uvádzané zníženie výdavkov na zbúranie bytového domu, či to znamená, že sa úplne tá aktivita vypúšťa, alebo sa len presúva na budúci rok, alebo sa úplne vypúšťa. To je prvá otázka, pretože ja som to už hovorila minulý týždeň, aj tento pondelok. Myslím si, že väčšina poslancov sa zhodneme na tom, že ten stav, aký je, čiže finančné vysporiadanie určite by nemalo byť riešené na 90% alebo 95% tým, že budú pozastavené investičné akcie. Nie len kvôli tomu, že my musíme hľadať iné opatrenia a nie zastavenie investičných akcií už len kvôli tomu, že keď sa vedelo o tom, že situácia nebude na 100% istá v súvislosti so súdnymi spormi a my sme poschvaľovali vlastne výdavky na projektové dokumentácie, ktoré opäť budeme o 2 roky hlasovať za ich vyradenie z majetku, tak ako sme pred vlastne minulom roku robili, tak sa mi to zdá aby nám jednoducho veci nezastarali a hľadať preto racionalizačné opatrenia. Takže to je moja druhá otázka, teda prvá. A druhá je, lebo ten návrh, ktorý sme schváľovali, bolo, že 2 roky. A tu je obidve ponuky úveru je na 7 rokov. Čiže mení sa to. Nie, je to len ponuka a nič sa nemení na tom, že to budú 2 roky? Dobre. Áno, nech sa páči. Čo sa týka zbúrania bytového domu, ak si dobre všimneš, tam bolo pôvodný rozpočet len 2100 eur. Odpočítava sa preložka NN siete, ktorá sa bude robiť až v roku 2015. Čiže jednoducho to nepôjde v roku 2014. Nie je tu položka celkového zbúrania bytového domu, to je v rozpočte na rok 2015. A tak, ako som povedala, zmena rozpočtu na rok 2015 sa bude hľadať kompromisy na nejakých pracovných stretnutiach, čiže netýka sa to jednoducho roku 2015. Tu sa vypustilo iba 980 eur, ktoré boli počítané na preložku NN siete, ktorá vedie cez tento bytový dom, ale nebude sa hradiť tohto roku, čiže je tam iba minus 980 eur. Čo sa týka toho úveru, tak áno, úver sme naplánovali na 7 rokov, ale nemá to nič spoločné so splátkami úrokov z omeškania, ktoré boli schválené v pondelok v súlade s tou dohodou o splátkach. Čiže splátky úrokov z omeškania sú plánované na 2 roky, splátka istiny, na ktorú berieme bankový úver, je plánovaná na 7 rokov, aby tie splátky boli čo najnižšie. Áno, pán inžinier Regec. Ja len takú stručnú pripomienku, alebo do budúcna, keď máme takúto časovú tieseň, keďže je mimoriadna situácia, myslel som si, že s týmto
programom návrhu 4. zmeny rozpočtu budeme všeobecne informovaní prednostkou alebo vedúcou finančného odboru. Až následne by mala byť diskusia, po prípade už by možno ani nebola diskusia, lebo všetko by bolo vyjasnené. A to len pripomienka, už diskusia beží, takže už s tým nič nemôžeme zrobiť. Chcel by som len, pán primátor, podotknúť na to, že čo sa týka rozpočtu na rok 2015, ten sme si 30. novembra schválili, po niektorých sme si aj zatrieskali. A tento rozpočet bohužiaľ je nereálny, to vieme všetci. Ja sa pýtam, kedy mienime tento rozpočet riešiť v januári, ale tiež by som poprosil úrad, aby sme, keď budeme riešiť tento rozpočet, predpokladám, že to nebude len o znižovaní investičnej akcie, ale bude to aj o racionalizačných opatrení. Ak to budú racionalizačné opatrenia, tak sa budú týkať, predpokladám, viacerých oblastí. A z toho dôvodu, aby tá diskusia ešte pred tým, jak príde materiál do zastupiteľstva, prebehla cez poslancov, ja si myslím, že je naozaj potrebné, aby sa vytvorili aj tie pracovné komisie, aby jednotlivé komisie, ktoré zastupujú jednotlivé oblasti, ak v tejto danej oblasti je nejaká racionalizačné opatrenie, aby tie komisie k tomu zaujímali potom stanovisko, aby sme pri schvaľovaní toho rozpočtu na 2015 alebo tej prvej úpravy rozpočtu na 2015 mali nejaký súhrn názorov, čo určite aj zracionalizuje potom samotné jednanie a odsúhlasenie tej prvej úpravy rozpočtu na 2015. Čo sa týka tej štvrtej úpravy rozpočtu mesta na rok 2014, ja osobne k tomu nemám žiadne výhrady. Ten rozpočet je postavený tak, ako nás donútili okolnosti a ja si len toľko ďakujem. Áno, ďakujem pekne. Možno, že ste nepostrehli, ale na začiatok tohoto bodu ja som sa pýtal teda, že či ho treba dovysvetliť, tento materiál od spracovateľov. Nezaregistroval som takúto požiadavku, preto sme začali hneď k diskusii, to je za prvé. Za druhé, ja predpokladám a navrhoval by som teda, aby sme si naozaj po tejto hektickej dobe dopriali aspoň trošku oddychu, takže navrhujem, aby to zastupiteľstvo januárove bolo najskôr teda po 13. januári, zo všeobecne známych dôvodov. Po 13. januári by sme sa stretli, navrhoval by som, a opäť nech to nevyzerá teda, že za zatvorenými dverami rokujeme, ale by som navrhol stretnutie, alebo možno, že niekoľko stretnutí k pracovných, k skladaniu teda tohoto rozpočtu pre budúci rok. Možno, že dovtedy by sa nám podarili teda aj niektoré aktivity, nechcem to zakriknúť, na získanie prostriedkov, ktoré by možno, že dosť pomohli teda aj tomuto riešeniu, aj teda tomu dotazu pani inžinierky Galandovej, že či predsa časť teda tých investičných aktivít, ktoré sme si naplánovali, by sme predsa nemohli plniť, to je za prvé, ale za druhé, a vlastne toto bola pointa, aj teda nevyhnutnosti odblokovania účtov a teda vyhnutia sa ozdravným režimom. Hovoril som to niekoľkokrát. Budúci rok sa rozbehnú, respektíve už sú rozbehnuté niektoré výzvy, do ktorých máme pripravené projekty minimálne za 2,5 milióna eur. Ešte raz by som zopakoval, teda je to predovšetkým rekonštrukcia Malého Kaštýra, ktorá už výzva teda je zverejnená a najneskoršie do 25. februára, myslím do 15. má byť podaný projekt. Takže kvôli tomu, a potom budú teda tie následné, hovorili sme teda o chodníku, o možnosti budovania chodníka od rekreačnej oblasti až po Kaštier, respektíve po autobusové nástupište, ale aj teda zosúladenia možností prostriedkov, skumulovania prostriedkov na rekonštrukciu športovej haly, jednak teda z tých prisľúbených vládnych, ale aj získania možných prostriedkov na zateplenie verejných budov cez výzvu, ktorá sa tiež očakáva v priebehu budúceho roka, možno, že hneď od začiatku. Tak preto, aby sme nezastali, kvôli tomuto teda všetko je. A toto bude vlastne aj predmetom tej
zmeny rozpočtu, respektíve jeho schválenia pre budúci rok. Dal by Pán Boh, ja sa tomu veľmi teším a predpokladám, že väčšina v tejto sále a väčšina obyvateľov tohoto mesta, aby sa nám všetko toto podarilo, aby sme z tej situácie čím skorej mohli výjsť a pokračovať tak, ako sme boli zvyknutí. Pán doktor Arušik. Ďakujem. Ja chápem tento materiál viac menej ako zosúladenie rozpočtu, ktorý bol schválený, včítanie týchto zmien a s realitou, ktorá je na konci roka. Prioritne samozrejme, že táto zmena je vyvolaná výsledkom súdneho sporu. Čiže v tomto smere si ja myslím, že tento rozpočet už je viac menej iba deklaratórny a rozhodujúce bude rozpočet, respektíve zmena rozpočtu roku 2015. Ale v tejto súvislosti by ma zaujímala otázka, aký je zostatok v rezervnom fonde na konci roku 2014 a druhá otázka, či je uhradený dlh za prehratý súdny spor s bývalým náčelníkom mestskej polície vo výške cirka 40 000 eur. Nech sa páči, áno. Čiže na konci roka by sme mali mať v rezervnom fonde 324 000 plus 11 000, ktoré teraz na základe tejto zmeny rozpočtu tam vrátime, čiže to je 335 000 eur. Súdny spor s náčelníkom v zmysle rozsudku je uhradený, avšak máme tu ešte výzvu zo sociálnej poisťovne, kde z týchto prostriedkov máme uhradiť poistné za zamestnávateľa. To ja vám neviem momentálne povedať, musí to mzdárka prepočítať. Výzva prišla ešte len včera. Ďakujem pekne. Ešte? Môže návrhová komisia prečítať návrh na uznesenie? Nech sa páči. K bodu číslo 2 návrh na uznesenie, návrh 4. zmeny rozpočtu mesta Snina na rok 2014. Návrh znie: Mestské zastupiteľstvo v Snine berie na vedomie dôvodovú správu a schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2014 takto. Bežný rozpočet, zníženie výdavkov o 7 650 eur, kapitálový rozpočet, zvýšenie príjmov o 3 700 eur a zvýšenie výdavkov o 319 700 eur. Finančné operácie, zvýšenie príjmov o 308 350 eur. Rozpočet po zmene bude príjmy a výdavky, bežný rozpočet príjmy 10 462 977 eur, výdavky 10 186 449 eur, prebytok 276 529 eur. Kapitálový rozpočet príjmy 1 474 281 eur, výdavky 2 653 614 eur, schodok, čiže mínus 1 179 333 eur. Finančné operácie, príjmy 1 243 294 eur, výdavky 340 490 eur, prebytok 902 804 eur. Rozpočet celkom príjmy 13 180 553 eur, výdavky 13 180 553 eur, čiže 0, rozpočet vyrovnaný. Ďakujem pekne, počuli sme návrh. Môžeme o ňom hlasovať. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. Materiál číslo 3, prijatie úveru na financovanie istiny súdneho sporu v zmysle rozsudku Krajského súdu v Prešove. Nech sa páči. Pán Koco. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Chcel by som sa spýtať, že akým spôsobom bola vybraná banka, ktorá poskytuje mestu úver na túto udalosť a či podmienky zmluvy výškovou roku a podobne sú štandardné, keďže tento úver bol asi vybovaný dosť narýchlo. Či nedôjde zbytočne k predraženiu toho úveru. Ďakujem.
Máte v materiáloch, aj mailom som vám to včera posielala. My sme oslovili 4 banky, ponuky prišli od 2 bank, takže sú tam tie podmienky, bola vybratá lepšia banka. To sa stále mení. Tá úroková sadzba nedá sa porovnávať tá, čo bola pred 2 rokmi. Áno. Myslím si, že tie podmienky sú veľmi dobré. Áno, ešte? Ak nie návrhová komisia, prosím. Pán doktor Erušík. Ešte by som chcel skonkretizovať, stanovisko hlavného kontrolóra je pozitívne, ale chcel by som, či by sa dalo vyjadriť, aké je úverové zaťaženia mesta vyjadrená v percentách. 24%. Z hlavy som vypočítal teraz. 24%. Úverové zaťaženie... Skúste to napočítať. 23. Tak 20, 30, 33, pardon, aby som nenacal. No tak vidíš. 24. Ja s tým totiž Tak, spím. 24. Ja s tým spím. Áno. Podľa novej legislatívy, ktorá bude platiť 1.1.2017, 33. Alebo 34. 34, čiže 34, a keby sme napočítali... Pán doktor Erušík zapýtal, aká je Podľa teraz platnej úverové legislatívy zaťaženie. teraz je necelých Tak, 24. a keď tomu napočítame ešte aj tie ďalšie súdne spory, ktoré sú, samozrejme, že v ďalšom poradí, čiže keď napočítame... To prosím, pán doktor, budeme počítať v rozpočte 2015. Som počítal, keď sme mali zaťaženosť 2 milióny korún, tam bola 20% eur, tam bolo 20%, čiže tak bude 38. keby sme zase 2 milióny ďalších zobrali úveru, tak by ale ešte splatíme stále tohoto sme boli roku, v čiže na budúci rok 30%. toto, čo chce pán doktor Erušík počuť, bude 38 podľa terajších pravidiel a podľa terajších pravidiel ministerstva financií môžeme byť do 60%. Rozumiem tomu, pán primátor. Ale Neviem, prečo ťa to ako znerozňujú moje otázky. Mňa znerozňuje, že to treba platiť. No tak to asi... Dobre, ďakujem pekne, ale prosím, keby sme už sa... Áno, venujme sa problému. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne, môže návrhová komisia, prosím. Dobre. K bodu číslo 3. Prijatie úveru na financovanie istiny súdneho sporu v zmysle rozsudku Krajského súdu v Prešove zo dňa 28.8.2014, spisová značka 3COB 40/2013. Návrh uznesenia. Áno. Mestské zastupiteľstvo v Snine súhlasí poprvé s prijatím úveru zo Všeobecnej úverovej banky AS vo výške 323 734 eur s dobou splatnosti 7 rokov na financovanie istiny súdneho sporu v zmysle rozsudku Krajského súdu v Prešove zo dňa, pred chvíľou prečítané, v zmysle schváleného rozpočtu na rok 2014, v znení jeho zmien ďalej len úver. Po druhé, s podpisom blanko zmeny z dohody o vyplňovacom práve ako zabezpečenia úveru ustanovuje primátora inžiniera Štefana Milovčíka, aby ako štatutárny orgán mesta Snina uzatvoril so Všeobecnou úverovou bankou AS zmluvu o úvere a ďalšiu zmluvnú dokumentáciu a vykonával aj všetky ďalšie úkony súvisiace s úverom a jeho zabezpečením. Počuli sme návrh. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Chcem sa naozaj všetkým poďakovať, lebo ak na mori treba priplávať nejak ku brehu, tak sa oceňujú tí, ktorí zaberú do vesiel. Chcem vám všetkým, ktorí ste zabrali, pekne poďakovať a ja verím, že sa nám to oplatí. Ďakujem pekne. Interpelácia, prosím. Pán doktor Homza. Ja len krátku interpeláciu, teda k interpeláciám k rozprave. Chcem vyzvať kolegov, aby sme zbytočne nediskutovali o ďalších súdnych sporoch, nakoľko to bolo predmetom predchádzajúcich zastupiteľstiev a nakoľko dostaneme aj
súvislú chronológiu k jednotlivým súdnym sporom. Takže vás poprosím, pokiaľ môžete, dodržte tieto veci. Ďakujem. Ďakujem, pán doktor Arušík. Krátko. Bola ukončená kanalizácia v okrajových častiach mesta. Väčšina už je občanov aj napojených na tento kanál, len moji voliči ma oslovili s požiadavkou, že kedy dôjde k majetkoprávnemu vysporiadaniu pozemkov zaťažených kanalizačným zberačom. Jedná sa hlavne na ulici SNP. Neviem, či ten záver bol kde aj v iných častiach mesta, pretože tieto prísľuby v čase, kedy trebalo dávať súhlas na stavebné povolenia a stavebné konania, a bol daný, že bezodkladne po zrealizácii a po kolaudácii stavby pristúpi sa aj k týmto náležitostiam. Čiže môj dotaz je v tomto smere na úrad, že kedy dôjde a či vôbec dôjde a či mám dávať návrh na uznesenie, alebo úrad prikročí k plneniu tejto povinnosti z vlastnej iniciatívy. Môžeme všetky, akože by sme mohli naraz už potom odpovedať. To je všetko? Ja dám návrh na uznesenie, preveríme, ako pozrieme, pretože reálny stav je taký. Hej? Čiže reálny stav je taký, že na ulici SNP došlo k majetkoprávnemu vysporiadaniu pozemkov v jednom prípade. Hej? Ja poznám tú situáciu tam. A teraz sa ma ľudia pýtajú, že čo my ďalší. No tak za to sa ja pýtam úradu, či dojde k usporiadaniu, alebo nie. Pokiaľ neviete sa s tým vysporiadať, tak ja dám návrh na uznesenie. Ja by som chcel poprosiť, pokiaľ teda to nie je akútne, aby to počkalo do budúceho zastupiteľstva. Neviem, či teraz úrad je pripravený teda zodpovedať na túto otázku, pretože sa sústreďuje neustále teda na dokončenie projektu, ale hlavne teda na jeho implementáciu v tom, aby boli obyvatelia napojení. Ale ak to vieme, nech sa páči, ja neviem. Vieme? No, takže to pripravíme. Ak to má byť uznesenie, ja si myslím, že by sme nemuseli uznesenie, ak to dáme do zápisu, ak by ste s tým súhlasili, pripravíme návrh alebo teda informáciu pre budúce zastupiteľstvo. Vysvetlíte, aký je rozdiel medzi tým, že keď sa to príjme úloha do zápisu, či je to záväzná pre úrad, alebo je to na zvážení, že sa to bude plniť alebo nie, pretože ja netrvám, aby sa chrlili uznesenia, ale aby sa veci vecne plnili. Dobre, takže skúsme to takto, dáme to do zápisu. Ak by teda bol pocit, že sa to nerieši, tak dáme to formou uznesenia na budúcom zastupiteľstve. Dobre, čiže dohodneme sa tak, že dostanem na svoju interpeláciu odpoveď na budúcom zastupiteľstve. To je tu taký zvyk úplne dávny. Pán primátor, som nový, tak sa ospravedlňujem. To je mne jasné, preto si takto ako... Áno, dobre, ďakujem za poučenie. No a druhú takú pripomienku, opätovne ma oslovili voliči, chodím často na parkovisko pred polikliniku a je tam problém s tým, že pán primátor, to parkovanie pri chodníku je také, že auta zaberajú aj kapacitu chodníka. Pred polikliniku pri nemocnici. Pri nemocnici, áno, aby som bol presný. Áno. Pri nemocnici. Čiže teraz je ešte situácia taká, že nie je tam sneh a tak ďalej, ale keď prídu zimné podmienky, nie je šanca, aby tam prešiel niekto s kočiarom. Opätovne ma na to ľudia upozorňujú a žiadajú, čiže ja dám do pozornosti technickým službám, aby urobili tam jednoduché technické riešenie a tento problém, podľa mňa nenáročný, sa dal odstrániť. Áno, ďakujem. Musím povedať, že teda s touto pripomienkou sme sa už stretli niekoľkokrát v minulosti. Možno, že pán riaditeľ je schopný povedať hneď teda, že aké opatrenia, že či je schopný zabezpečiť. My si ale musíme uvedomiť, isté, že tých parkovacích miest je stále málo, ale ak si dobre spomínam, pred
4 rokmi možno, neviem presne, keď sme zrealizovali teda v rámci úprav nemocnice aj tieto parkoviska, tak to dramaticky odľahčilo. Vrátanie toho chodníka, ktorý veľmi zbezpečnil teda hlavne žiakom do strednej odbornej školy prístup, takže si myslím, že sa stalo veľmi, veľmi dobre. Naozaj ten problém, o ktorom hovoríš, tam je, pán riaditeľ povie, či aké technické riešenie sa dá uplatniť. Áno? Už tu boli debaty na túto tému. Priznám sa, ja teraz neviem povedať, aké technické riešenie by sa hneď dalo uplatniť, ale každopádne viem povedať, že to nebude jednoduché, nebude to zadarmo. Nie je to jediné parkovisko v Snine a ten problém je na viacerých iných parkoviskoch. To isté je pri kostole, tuto zo strany Strojárskej a neviem kde všade. Hej. Takže alebo dáme oceľovú zábranu na chodník, akože zábradlie, alebo dáme namontovať také zariadenia, ako sú spomaľovače, aby ten vodič, ktorý s kolesom príde k tomu spomaľovaču, zastavil a neprekročil ho. Takže, ale jednoduché, lacné to nebude. Hej? Alebo poprosme všetkých vodičov, aby boli ohľaduplní k chodníku a k chodcom, aby neparkovali až teda na doraz, pretože je priestor zaparkovať tak, že neobmedzujú sa vzájomne auta a neobmedzuje sa aj chodník. Toto by bolo najvlastnejšie riešenie. Skúste tam dať, neviem, či nejaká dopravná značka by to vedela vyriešiť, aby sa nestalo toto, že pohodlne pri cúvaní sa nacúva až na doraz ku obrubníku. Ak by sa zaparkovalo tak, ako sa má, tento problém si myslím, že je zadarmo vyriešený. Ešte, pani Galandová, áno? Ďakujem za slovo. Ja by som chcela povedať dve veci, vlastne tri. Pri tvorbe rozpočtu, pri úprave rozpočtu na rok 2015 chcem opäť požiadať, aby boli zohľadnené tie skutočnosti, na ktoré upozorňujeme s niektorými súčasnými a aj s tými, ktorí už nie sú poslancami. 4 roky sme upozorňovali o eurových nájmoch. Máme rôzne záväzky z predaja nehnuteľností, ktoré si niektoré subjekty neplnia. Mesto má tu rezervy a po týchto, aby sme siahli tak, aby naozaj investičné akcie bežali, aspoň v menšom rozsahu a tieto ústretové konania zo strany mesta, aby jednoducho tie súdne spory, všetkých nás to mrzí, že to bude toľko stáť a my chceme, aby napriek tomu sme sa netvárili, že život beží ďalej, bude bežať ďalej, ale nie za cenu, že sa úplne pozastavia investície. Nech radšej sa pozastavia niektoré bežné aktivity až po, nechcem povedať, že nakupovanú kultúru, ale takýmto spôsobom. Takže toto je jedna vec. Ďalšia. Chcem poprosiť pána hlavného kontrolóra, pretože som si všimla na webovej stránke, že už tam je zavesený plán kontrol na budúci polrok alebo niečo také. Viem o tom, lebo pani prednostka nám to sľubovala, že sa budeme baviť aj na túto tému o školách, školstve, lebo to určite bude trošku súvisieť aj s rozpočtom, tak by som chcela poprosiť, aby, nechcem to zadávať ako úlohou, ale aby si sa pozrel na dodržiavanie VZN o poskytovaní dotácií pre školy a školské zariadenia. Akým spôsobom, ako aj tu môžu byť rezervy, lebo vieme, že iné mestá využívajú tú možnosť, že zadržiavajú peniaze školám pre riešenie havarijných stavov a toto by sme mali využívať aj my, aby to bolo nejakým spôsobom férové. Takže to je druhá vec. A tretia, neviem ako ostatní, hlavne noví poslanci, ale ja stále, keď si hľadám na webovej stránke dozadu uznesenia za minulé roky, často nachádzam, že vlastne uznesenie a v texte je, že uznesenie a text dohody tvorí prílohu a už vlastne tú prílohu je strašne ťažko, nie je tam ani zavesená, musím potom prasne žiadať. Niečo som žiadala minulý rok, nedostala som. Chcem potom sa spýtať, že ak je potom nejaká možnosť, tak buď nech toto nejakým spôsobom sprehľadníme,
alebo nechcem, aby sa všetko vešalo spätne, to v žiadnom prípade, ale teraz, ak máme takú možnosť, tak nejakým spôsobom. Nehovorím o zmluvách, ktoré sa samozrejme, ako sa schvália, tak sú zavesené podľa toho zákona na webe, hej? Ja už som dala taký pokyn, čo sa týka tých príloh, takže oni si to prejdú a dajú tam aj tie prílohy. Čo sa týka toho rozpočtu... Stačí, keď tu budeme napríklad od nového roka. Nie? Ja nechcem, aby sme vám vyrábali novú robotu, hej. Čo sa týka toho rozpočtu na rok 2015, tak už som vravela, že je to všetko na dohode poslancov, takže preto navrhujeme aj pracovné stretnutia, aby sme sa dohodli a aby sme ten rozpočet spracovali tak, ako si to predstavujete. Takže určite, tak ako povedal pán primátor, potom 13. by sme vás zavolali na nejaké pracovné stretnutie, kde by sme mali my nejaké návrhy, samozrejme vaše návrhy a tak, aby z toho vzýšiel materiál, ktorý pôjde do mestského zastupiteľstva. Tak? Fajn. Ešte? A ešte by som možno k tomu školstvu, síce to bola otázka na kontrolóra. Myslím si, že si rozprávala o prenesených kompetenciách, o základných školách. Je v zákone možnosť zadržiavať tieto finančné prostriedky. Doposiaľ sme to nerobili, pretože ani riaditelia škôl s niečím takým nesúhlasili, alebo teda väčšina riaditeľov škôl s niečím takým nesúhlasila, čiže rozdeľovali sa všetky finančné prostriedky, ktoré prišli na účet mesta, tak ako prišli, tak ako boli vypočítané ministerstvom školstva. Všetky finančné prostriedky sa delili podľa počtu žiakov. Ak tu bude taká vôľa, že máme zadržiavať tieto finančné prostriedky a potom akým kľúčom ich máme deliť medzi jednotlivé školy, tak samozrejme sa tomu prispôsobíme. Áno, ešte pani Grandová. Ja by som predsa len doplnila, nemyslím si, že by to malo byť o tom, že či je vôľa alebo nie je, lebo potom to skončí na tom, že sa budeme tu opäť hádať pred kamerami. Niektoré veci vyplývajú ako povinnosť a my mesto, keď je v takej situácii, ako je, tak musí jednoducho snažiť sa byť čo najviac objektívne, ale nechcem byť konfrontačná. To je naozaj... Ja len doplním, že to nie je povinnosť, lebo ja viem, je to len možnosť. Dobre. Nie je to možnosť, ktorú vítame. Dobre. Aby sme si neskakali do reči. Ja si pamätám ešte, keď som nebola poslankyňou, že v určitom čase fungovalo toto zadržiavanie a využívalo sa to na rekonštrukcie chodníkov prístupových. Mám taký pocit. Nie. Nikdy sme to nerobili a tieto peniaze ani nemôžeme inde použiť, iba znovu do školstva. No a prístupové cesty ku školám boli, tak sa mi to zdá, že takto bolo kedysi interpretované. Nie, to si pletieš prenesené originálne kompetencie, takže to je niečo iné. V poriadku. Nehádam. Nie, dobre, ale naozaj je to. Dobre, pán inžinier Regec. Pán primátor za slovo. Ja ku pánovi kontrolórovi, pánovi Varničovi, mám interpeláciu. My sme tu riešili svojho času, nie tak dávno, ihrisko na základnej škole Hviezdoslavovej. Tak sme to zrobili, ak sme to vedeli zrobiť, aby to legislatívne ako tak bolo v poriadku. I napriek tomu, že teraz a práve preto, že teraz máme problém s financiami, aby som poprosil pána kontrolóra, aby mi urobil prehľad, čo sa tam zrealizovalo, na základe akých zmluvných vzťahov sa to realizovalo, aký tam rozsah prác, finančné zaťaženie školy a jak to škola financovala. Či tam ostáva nejaká nejaký záväzok školy voči dodávateľovi. Ja nemám absolútne o tom prehľad a myslím, že skoro nikto. Tak zaujíma ma to aj vo vzťahu k tomu, že vlastne teraz každé to euro budeme obrácať dvakrát hrsti. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, takže sa pripraví rozumel som vecný, legislatívny a vôbec postup k celému ihrisku. Pán doktor Arušik. Veľmi krátko. Pán primátor, taká nenáročná požiadavka. Ja som mal vo svojom volebnom programe a v rámci otvorenej samosprávy vytvoriť kanceláriu poslancov, čiže mám taký apel na úrad, či bolo možné vyčleniť jednu miestnosť pre poslancov, aby tam sme sa mohli stretávať so svojimi voličmi a proste riešiť operatívne veci tak, ako sa dajú pre prospech mesta, lebo odkedy voľby ubehli,
za mnou doma bolo už asi 5-6 ľudí a je to také nepríjemné aj pre nich, aj proste o ničom. Čiže ja si myslím, že takáto služba by bola prospešná jednak pre obyvateľov, jednak aj pre poslancov ako takých. Konkrétne podmienky, režim fungovania a tak ďalej, to by sa stanilo potom po novom roku, ale aby taká možnosť sa vytvorila. Čiže hovorím, apel na úrad, aby vyčlenil taký priestor, oboznámil nás, že je to možné a potom my by sme dohodli sa poslanci navzájom, že aký režim toho by fungoval. Ďakujem pekne. Dokedy si dohovoril požiadavku, už počujem zozadu teda, že už to máme vyriešené. Na vrchnom poschodí kancelária po bývalom zástupcovi pánovi Lukšovi, nevideli sme ho dávno, ani predtým, ani potom, no ale tá kancelária tam je, kľúč tu je, poviete si, aké pravidlá si stanovíte medzi sebou a je to vybavené. A ušetril si doma každému ešte poldeco alebo tak, nie? Ďakujem pekne. Ak by to malo byť všetko, prosím, len niekoľko vied. Za ostatný mesiac sme aj v tejto miestnosti prežili naozaj hektické obdobie, ktoré si ja za celé svoje pôsobenie nepamätám. Samozrejme, že nikto tomu nie sme radi. Situáciu sme sa snažili riešiť. Predpokladám teda, že tak, ako sme najlepšie mohli, sme ju zatiaľ vyriešili a ja verím tomu, že teda sa to podarí tak, ako aj od pani poslankyne Galandovej boli návrhy teda, aby to bolo čím menej bolestivé teda pre ďalší chod mesta, ale aj pre jeho ďalší rozvoj. Nechcem teda opakovať, že kvôli tomu sme to všetko robili, aby ten rozvoj ďalší bol, predovšetkým teda v tých možnostiach európskych zdrojov, pretože sú v tomto programovacom období posledné, veľmi pravdepodobne. Chcem sa poďakovať, pretože využívam príležitosť, že je tu pán riaditeľ základnej školy 1. mája, pán doktor Štofík. Podarilo sa, a chcem sa mu poďakovať, teda v dohodovacom konaní získať prostriedky tak, aby teda sme my v rozpočte s tým nemuseli mať problémy. Takže Edo, ďakujem ti pekne. Ak ešte treba dopovedať, ale si myslím, že sa stalo. Nech sa páči, áno? Nech sa páči, jasne. Mikrofón pre pána riaditeľa. Prajem príjemný dobrý večer. Chcel by som len takú krátku informáciu ohľadom školy a školstva v Snine. Takisto nechcem byť vôbec konfrontačný, len takú stručnú informáciu, lebo nedávno na tom poslednom mimoriadnom zastupiteľstve, tí noví poslanci tu ešte neboli, ale niektorí ste tu staronoví ste tam boli, tam prebehla informácia, že škola je v dosť ťažkom stave a že ju vediem do záhuby. Takže chcel by som vysvetliť, že škola vôbec není ani v ťažkom stave, ani ju nevediem do záhuby a chcem to prezentovať dvoma takými vecami. Jedna je odborná úroveň, kde za nás vlastne prácu odrobila agentúra INECO, kde na konci blížiaceho sa roka odprezentovala všetky základné školy. Aby som bol presný, tých základných škôl je 2135. Tým pádom chcem pochváliť aj všetky snínske školy. Je urobený rebríček snínsky, krajský, čo sa týka odbornej stránky, čiže ešte, aby som bol presný, nie sú tam úplne všetky školy, tie školy musia spĺňať nejaké počty, tie maličké školy tam do toho výskumu nezahrňujú, ktoré sú malotriedky a menšie. Je tam nejaký počet, od ktorého to robia. A to, aby som bol konkrétny, tak celoslovenský rebríček tejto agentúry, kde je viac aktivít sledovaných, odborných, súťažných, školských, kadejakých. Takže, a hovorím, čo je zároveň aj pochvala pre ostatné školy, čiže zo Sniny najlepšie a celoslovenský rebríček 9. je študentská základná škola, potom je naša je 20. 1. mája, potom máme základnú školu Komenského, to je 223. miesto, základná škola Hviezdoslavová 444, a v neposlednom rade základná škola budovateľská 759. Čiže
Nespomenul som tu cirkevnú, je tu aj cirkevná, ale tu mám bez čísla, neviem prečo, možno sú v nejakom špeciálnom rebríčku, takže aby som neuškodil, alebo náhodou. Takže hovorím, že všetky tieto školy naše snínske sú na tom výnimočne dobre z toho počtu a samozrejme aj v okolici sú tu takisto dobré školy, kde dokonca Dlhé skončilo v celoslovenskom priemere na 4. mieste. To je tá odborná vec. Druhá vec je ekonomická. Teraz sme rozprávali nazýva sa to dohadovacie konanie, ale to je bežný balíček štátneho rozpočtu pre školstvo. Akurát je taký špeciálny, že on sa kumuluje každý štvrtok. Čiže buď tie svoje podklady a smernice dobre dodržiavate a sa to štvrtočne dá žiadať, a si to s ním plánujete a trošku s ním aj pracujete. No a tým pádom sa to niekedy aj podarí. Hej, takže keď sa dobre argumentuje, či sa podarilo. Ja som konzultoval aj s pánom primátorom, aj s pani prednostkou, takže aj tam sú zdroje, kedy si môžeme pomôcť a možno nielen sebe pomôcť, ale aj zachrániť niektoré pracovné miesta a úväzky. Čiže to je taká druhá časť a teraz sa blíži, za chvíľu je zápis prvákov, tak ja som preto chcel, aby to zarezonovalo, že tie naše školy sú samozrejme všetky odborne, ekonomicky zdravé, ale nehovorím, že do budúcna nemôže byť problém, lebo vieme, že ako to je, že stále je ťažšie a ťažšie, takže práve chcem nadviazať na to, že bude treba hľadať riešenie, že keď nás ten problémik dostihne, že aby sme boli pripravení. Takže asi všeobecne taká informácia o školstve. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže ďakujem pekne ešte raz, tak ako som to mal teda pripravené napísané, že teda sa podarilo vyriešiť aj finančné problémy na tejto škole vďaka pánovi riaditeľovi. Vidíš, je to ťažko, no lebo tak, ako hovoríš, pri všetkých tvojich aktivitách ťa odsudovali, že vedieš školu do záhuby. Mne sa to stalo x-krát v poslednom mesiaci. Tak ako ty si myslíš, že sme presvedčení a výsledky sú, že teda škola je výborná. Ja som rovnako presvedčený o tom, že toto mesto veľmi dobre fungovalo a verím tomu, že bude fungovať. A tiež argumentujem, že sme boli na 6. mieste na Slovensku z takmer 3000 samospráv v čerpaní európskych zdrojov. Úplne zmysluplných, pretože, tak ako hovorí pán doktor Arušík, teda, že sa vybudovala kanalizácia v okrajových častiach. Bol to historický moment, pretože nikdy, odkedy je mesto mestom, kanalizácia nebola na SNP, Daľkové, Jesenského a v ďalších okrajových častiach. To je za prvé, že sa uľahčil život týmto obyvateľom, ale za druhé, že aj keď nás postihli dnešné problémy, z ktorých predpokladám teda, že sa nám podarí výjsť a už tí, čo prídu po nás, problém nebudú mať. Nebudú mať ani tieto problémy, že konkrétne na kanalizácii, hovoril som to mnohokrát, ale chcem to ešte zopakovať len na tom jednom príklade, že teda v budúcnosti už určite nebude sa treba zapodievať takou dôležitou vecou, ako je kanalizácia a čistiareň odpadových vôd, pretože len v tomto roku, v tomto období, teda sme dostali na kanalizáciu 4 milióny a tým pádom sme vyvolali investíciu rozšírenia, modernizácie, čistiarne odpadových vôd, verím, že na dlhé 10 ročia dopredu, čiže spolu to bolo 12 miliónov eur, o ktoré toto mesto sa už nebude musieť starať. Ak platia, a bereme vážne, teda táto republika, európsku legislatívu, a ak platí, že do roku 2015 každé mesto nad 2000 obyvateľov musí byť odkanalizované, ak by sme toto neurobili, 12 miliónov eur by sa muselo hľadať v rozpočte mesta. A potom by to úverové zaťaženie nebolo hrozivých 23%, 38%, ale ďaleko nad 60% a toto mesto by si s tým neporadilo. Chcem sa pekne poďakovať a veriť tomu, že teda, aký sme mali ťažký nástup do tohoto volebného obdobia, že teda to všetko zvládneme. Určite s pomocou, možno, že aj mnohí sme boli predvčerom na krásnom koncerte Lucii Bílej a mnohých nás teda povzniesli tie krídla, o ktorých hovoril moderátor, zhodou okolností kňaz, aby teda sme pokračovali a rozširovali toto dobro,
ktoré dobro očakávame a ktoré prišlo na svet pred 2000 rokmi práve na Vianoce. Nosme ho všetci o svojich srdciach, pretože včera sme mali takú veľmi milú, aj keď veľmi smutnú návštevu z Ukrajiny. Prišli tu 4 mladé ženy, matky, bohužiaľ vdovy, ktorých manželia umreli vo vojne. Pretože na Ukrajine je nepokoj. Nepokoj veľmi jednoducho vzniká tak, že vzniká v srdci. A keď sa rozmnožuje až do takej miery, že sa už mu nedá ubraniť, je potom vojna. Ja verím tomu, že v Snine to nikdy takto nebude. Ďakujem pekne, príjemné Vianoce.